Ďaleko široko. Krásna ženská pieseň s krútou vypovedá o premietavom mládencom. Dievčina ho však zhovievavo a láskavo nazýva vtáčaťom. Vymýšľa si však dôvody, prečo ho nemôže znať. Túto pieseň vám v duete zaspievajú Eva Frťalová a Mária Čapuško. Po záhrade chodzila. V rytmickej piesni z Unína oplakáva dievčina svoju zradu našu Bajovi. Spýtuje si svedomie a rada by ho išla hľadať, ale nevie kde. Naši muži jej prezradia, kde ho naposledy videli. Ďaleko široko,
Západoslovenská obec Štefanov je kolískou z rodu piesne Mám ja koníčka vraného. Tentoraz majú spevackú prevahu muži a dámy majú len poradnú úlohu. Taký vojak, ten bol medzi dievkami uznávaný za pána. Že prečo? Veselá pieseň z Lavu s názvom Keď by ste to moja stará mamičenko viedzeli, vám to jasne vysvetlím. Teraz zaspievajú nežnú pomalú ženskú pieseň s uním. Volá sa Miela sem holúbka. A téma o prelietavom mládencovi je opäť otvorená. Po pomalej piesni dá vašu náladu do poriadku reská regrúcka pieseň s názvom Husári, husári. Táto pieseň pochádza z Lavu.
Zatlieskaj. Zatlieskaj. Babka ťa vidí, že zatlieskaš. Babka vidí, či jej zatlieskaš, alebo nie. Bude v tomto kole pokračovať. Nasleduje pieseň zo Skalice s názvom 4 kone na dvore. Túto milú pesničku nájdete na našom 3. CD s názvom Smivavé záhory. A do tretice šantivá ženská pieseň zo Seku s názvom Prcím sa vrcím. Táto je zasa z novších a nachádza sa na 4. CDčku s názvom Záhorácky tým je kraj. Jedna pesnička, jedno CD. Yeah.
opäť prichádza nežný duet. Mierka Klčová a Matej Besedič zaspievajú pesničku S čárou s názvom Ráno, ráno. Piesne zalúbená dievčina mladencovi prezradí, čo pekného sa je v noci prísnilo. Po tomto duete, ktorý vás isto rozcitlivie, prichádza tá skôr sľúbená, ktorú vám naši spevanci zaspievajú viac hlasne a kapela hlasovej úprave Štefana Martinkoviča. Pieseň sa volá Teprv sem vyrostel a pochádza z obce Jablonov. Milí priatelia, ale my sme vyspievali všetky pesničky, ktoré sme vám dnes chceli zaspievať. Ako poslednú si vypočujte tú našu záhoracku, s ktorou väčšinou vždy končíme našu vystúpenie. Pravdu povediac, ani nevieme, kde tá pieseň vznikla, ale ona vlastne svojim charakterom patrí celému Záhoriu a všetkým Záhorám. Takže Záhorí, Záhorí, počúvajte záhoráci, aj nezáhoráci. Čo vy na to?
Toto je koniec vystúpenia speváckého zboru Bystrica zo Záhorskej Bystrice. Ak sa vám naše piesne zapáčili, nemusíte sa s nimi učiť, a čo viac, môžete ich dokonca s nami aj zaspievať. Že ako sa to dá? Veľmi jednoducho. Zanechajte mi na seba kontakt a ja vám dám vedieť, kde a kedy sa treba dostaviť, aby ste sa mohli stať členom nášho speváckeho zboru. Veľmi radi vás medzi sebou uvítame, mužov i ženy v každom veku. Stačí vedieť spievať. Aktuálne máme pravidelné skúšky v ľudovom dome v Záhorskej Bystrici každý piatok o 18. hodine. Teraz sa už s vami srdečne lúčime a dúfame, že vám tá naša slovenská ľudová pieseň potešila srdcia a pohladila duši. Ďakujeme pekne za vašu pozornosť a za váš štedrý potlesk. Dovidenia, priatelia. Hádaj. 33. Tak, mama sa. Tak.